Dobre sme? Dedo? Raz, dva. Dedo ešte raz? Raz, dva. Áno, všetko v poriadku. Takže, Tak môžeme? môžeš si ho kúsek ešte dať. Daj si bližšie. Kľudne. Pohode. Dobre. Stačí? No jasné. Asi, hej. Keď tak ho Áno, zasiel. ja ho dám hlasnejší potom, keď tak. Rozprávaj chvíľu a Bohuš No, v prvom rade neviem, prečo ste ma pozvali, pretože nemám čo povedať. Je to? Áno. Takže, môžeme? Potom, keď aj budeš na Bobeka hovoriť, tak vieš, snaž sa otočiť tak, aby si hovoril stále nie takto. Lebo nebude ťa tam počuť. Jasné, Vieš, musíš, jasné. aby si hovoril do mikrofónu. Tak, Natrénujem si to? tak. Kebyže jemu chceš volať čo náhodou povedať, tak. Okay. Lebo nebude to tam počuť, dobre. Dobre, tak môžeme? Môžeme ísť, môžeme. 3, 2, 1, štart. Ahojte, vítajte, nazdarte. Čaute, vítame vás pri 452. dieli podcastu V Práčovni. Dnes sme si pozvali špeciálneho hostia, zakladateľa hiphopu v Maďarsku a šéfa združenia numizmatikov v Srbsku a influencera v Číne. Všetko sedí, povedal si to bezchybne. To som rád, už som sa bal, že som niečo zabudol. Tak, Ježiš, tvoje priezvisko je? Pažitný. Jasné. Mareček Pažitný. Marek Pažitný. Alias Dedo. Alias Dedo. Zdravím vás. Ahoj. Vítaj, sme radi, že sme ťa ukecali, lebo pôvodne si nebol moc nadšený, že chlapci, akože uvidíme. Tam nás ste moc divokí. Áno, však ale ty už si staré hovado, víš, to je hlavne ty, to už mi je úplne jasné. Marek je tu pretože sa s ním veľmi dlho poznám. Je to výtvarník, maliar, umelec. V podstate ty si, není len maliar, umelec, ty si aj ten konceptuálny umelec, keď sa to tak vezme. Z časti na tých výstavách si mal konceptuálne. Nejaký ten happening, akože som urobil, ale nedá sa povedať, že som konceptuálny umelec. Ale zabrdol si aj do konceptuálneho umenia. Ako zaoberám sa všetkými formami, povedzme. Áno. Ale primárne sa venujem malbe. Malbe. Kde si sa narodil? Narodil som sa v Piešťanoch, ale celé svoje detstvo a mladosť až do 25. roku svojho života som prežil v Lohovci, čo je kúsok odtiaľto. A potom si A potom ma cesty nejakým spôsobom zaviedli sem. Frajerka či Nie, robota? spočívalo to predovšetkým v tom, že som bol na základnej vojenskej službe. Ty si nemal modrú knižku? Predstav si. Sa divím, ja som u teba by som čakal, že si ich poslal do faka. Nepodarilo sa mi to. Bol som na tej vojne s človekom, ktorý je vlastne zo Serede. A teda cez neho nejakým spôsobom som sa zoznámil s mojou súčasnou manželkou. Takže od tej doby som v Seredi. Takže frajerka, manželka. Áno. A vojna bola kde? Přerov. Česká ešte, hej? Dovtedy to tak bolo, že Slovákov posielali do Čiech a naopak. A čo si bol na vojne? Jaká tam bol útvar? Jaký? Ja tým, že som pôvodné moje remeslo je čašník, tak ma šupli za kuchára. Ono to tak fungovalo, že ten, kto bol v civile, respektíve tým, čím bol v civile, tak plus, minus, zhruba sa snažili zadeliť ho aj na tej vojenskej službe, aby to nejak akože štimovalo. A teba ešte zachytila dvojročná vojenská služba. Mňa zachytila ešte dvojročná vojenská služba, áno, ale ja som aj so spomínaným kolegom odišiel po roku a pol. Pretože po roku a pol to bola taká tradícia nejaká v tej dobe, našťastie, že chodili nejakí punkovia, nejakí agenti, agitátori, verbovať mladých vojakov do bane. Aby išli pracovať na šachtu. A ty si pracoval v šachte? Áno, a ja som s mojím kolegom spomínaným túto výzvu prijal, pretože sme vojnu milovali. Ty si bol vždycky taký hippisácky typoven typ, takže vojna pre teba bola... Takže keďže sme tú vojnu tak milovali, tak sme sa rozhodli, že si nebudeme už robiť natoľko dobre. To už by bolo moc, takže sme tú ponuku využili. A to len na pol roka? Namiesto pol roka,
čo nám odpustili z vojny, sme museli podpísať ešte rok a pol práce v bani. Ale to nebol dobrý job. Nebol to dobrý job, ale pre nás to bola jediná možnosť, ako odísť čím skôr z tej pakárne do civilu. Trpeli doslova, keď si bol ochotný toto podstúpiť, že ešte si... No áno, ja som trpel napriek tomu, že už som bol takzvaný suprák, sa tomu hovorilo vtedy, bo to bol zobák, áno. mazák po roku a rok a pol. Už tí, čo boli na vojne, tým sa hovorilo, že supráci. A tí už mali v podstate akože veget. A ja navyše, keď som bol v kuchyni, tak som bol akože ako v pohode. Áno, len mne to nešlo z iných tých dôvodov, ako tam zotrvať naďalej. A to si mal platenú robotu v tej bani? Či to Samozrejme, áno, to bola aj práca. To si bol normálne, ako keby si bol v civile a poberal si normálnu mzdu. A čo si ťažil? Uhlie, urán? Či čo si ťažil? Urán, nie. Uhlie. Ocitli sme sa v Ostrave na šachte s poetickým názvom Víťezný únor. No a tam sme fárali 800 metrov, myslím, to bolo pod zem. Ty vole. A také pravidlo bolo vtedy, že tí nováčikovia, ktorí tam nastúpili, neviem, či iba tí, čo ich zverbovali z vojny, alebo sa to týkalo všetkých, to už si presne nepamätám. Takže taká zvyklosť bola, že takýto začiatočník musel absolvovať, dá sa povedať, musel si prejsť všetkými pracoviskami, ktoré sa na tej šachte nachádzali. Takže sme boli v čelbe, v rúbaní, vo všetkých možných pozíciách. Čo je čelba? Čelba to je vlastne... To nám neznali, tu musíš vysvetľovať. Tie chodby, čo sú v bani, čo vidíš, také tie, áno, tak to vlastne robí čelba, ktorá vlastne preráža tie kamenné steny výbušninami. Proste tam sa navrtajú diery, naladuje sa to nejakou výbušninou, príde ten strelmajster, odstrelí to a po chvíli sa tam ako tí mukli, ako sme boli my v tej čelbe, tak nastúpia a rozbíjajú a vyhadzujú tie kamene a stávajú vlastne tie chodby. Rúbanie, to je pracovisko, kde sa priamo doluje to uhlie. Týpek leží, sedí, stojí, čokoľvek, ale väčšinou my sme zažili takých, čo ležali a s vrtačkou takto proste rúbal to uhlie, vedľa mal pás, tomu padalo na ten pás a no ako zážiteček pekný. Pokiaľ viem, tak si tam zničil chrbticu? Nie. To nebolo tak. To bolo tak, že no proste divočáci sa dostali na slobodu z vojny, z vojenského prostredia, tak samozrejme, že sme si to užívali, že áno. Áno, takže sme proste chlastali a hýrili a bavili sa jednoducho. Užívali sme si tú slobodu a za komunistického režimu sa to mnohým príslušníkom verejnej bezpečnosti, tak ako sa vtedy polícia volala, nepáčilo, pochopiteľné. Že ste kalili? No, že išiel nejaký opilý mladý šuhajko. Že išiel nejaký, pozri, keď išiel nejaký opilý šuhajko po ulici, tak a policajti to náhodou akože zmerčili, no tak okamžite to legitimovali a niekto to zvládol ako s gráciou, to znamená, že bol slušný, neodporoval, ukázal občiansky preukaz, oni ho skontrolovali, poslali ho preč. To nebol tvoj prípad. To nebol môj prípad, pretože my sme mali vtedy zrovna vypité a stalo sa to, že sme išli s krčmi autobusom ako na ubytovňu, kde sme bývali a zrazu autobus zastavil a dovnútra nastúpili policajti. A začali jedného z nás proste ako vyťahovať z toho autobusu von. A ja, ak som bol podgurážený, tak som bol aj posmelený samozrejme, tak som sa do toho zapojil nejakým spôsobom až natoľko, že som zrazu sa ocitol v pozícii, keď som držal policajta za podkrky a už som sa šponoval.
A to sa v tej dobe moc nenosilo. No určite, že nie. No, bolo to definované ako útok na verejného činiteľa a za to som išiel potom do kriminálu. A tam si zničil chrbát. A tam som si nezničil chrbát, možno aj chrbát, ale čo ty naznačuješ s tou chrbticou, ale nebola to chrbtica. Si to zle pamätám. Boli to nohy. Privalil ma na stavbe proste nejaký 1000 kilový, lebo koľko. To si v rámci väzenskej práce tak robil. Takže tak to bolo. Ty pána, no dobre, tak po 20 rokoch, čo sa poznáme, konečne viem presne, ak bol ten príbeh, lebo... Aj tak to zabudneš do pozajtra, aj tak si zostane v hlave to, čo si pamätáš doteraz. Asi áno. A čo sa ti tam konkrétne stalo s tými nohami? No ako vravím, tam ako múkel som pracoval na stavbe normálne a jedného dňa proste spadol na mňa nešťastnou náhodou panel. Stropný panel. My sme robili na stavbe, proste ako vravím, planírovali sme tam proste nejaký štrk kopiesok, lebo čo, a ten panel nebol poriadne zaistený. No. A ja, ak som pri ňom tam nejak ako operoval, tak na mňa spadol. A čo ty konkrétne spravil? No, obidve nohy mi zasiahol a na jednej som mal zlámané proste viacero zlomenín a na tejto som mal otvorenú zlomeninu dokonca, keď mi kosti ako trčali von. No divočina, no. Takže si operáciu podstúpil. Samozrejme. Dokonca 2-krát som podstúpil operáciu, pretože po pol roku po prvej operácii sa zistilo, že sa mi to nehojí. Tak ma museli operovať potom znovu. Ty vole. Ale dobre, preskočili sme to strašne. Ešte som chcel vedieť, základnú školu si absolvoval v tých Piešťanoch? Nie, v Lohovci. V Lohovci, tak pardon. To už v Lohovci. Ja som sa v Piešťanoch iba narodil. Áno. Ale moji rodičia už vtedy bývali v Lohovci, lenže v Lohovci, keďže nebola porodnica, tak sa rodilo v prilahlých mestách, kde porodnicu mali. Rodičia boli čo? Ako boli zamestnaní? Čomu sa venovali rodičia? Otec bol normálny robotník, pracoval ako kominár. A matka bola celý život, dá sa povedať, žena v domácnosti a občas si privyrábala nejakou prácou v kuchyni a tak. Ty máš súrodencov? Jedného, dvoch? Dvoch. Brat, sestra? Brata aj sestru. Starší, mladší? Ja som najstarší. Ty si najstarší. Dobre, stredná škola už si naznačil? To bolo v Piešťanoch. Čašník, kuchár. A to bolo práve v Piešťanoch. Som sa nejakou takou oklúkou k tomu hip-hopu sme sa dostali. Nakoniec, áno. Určite si obsluhoval niekoho z rodiny hip-hopových majstrov súčasných. A jak si sa dostal k tomu malovaniu? Maloval si už na strednej, alebo jak si sa k umeniu dostal? No, že si bol bohem, sme už pochopili. Tak mňa kreslenie bavilo odjak živa. Už ako malého chlapca? Už ako malého chlapca, áno. A mal som to šťastie, možno, že na 2. stupni základnej školy som mal skvelého učiteľa výtvarnej výchovy, ktorý ešte okrem školy založil tzv. Výtvarný krúžok, do ktorého bolo možné sa teda ako prihlásiť. A to prebiehalo asi tak, že pán učiteľ prišiel na krúžok, v jednej ruke gramofón pod pazuchou, v druhej pod pazuchou LPčka, čo si pamätám tam akože kapely, že Shocking Blue, to neviem, či poznáte vôbec. A to musím povedať, akože pre tých, čo nás pozeráte, Marek je veľký muzikofil. Ty máš obrovskú zbierku hudby už doma a ty neustále počúvaš. Hlavne takého undergroundu. Áno, takých vecí, ktoré asi ja ani som nepočul, že existujú. Zaoberám sa tým už dlhé roky, ako to je pravda. No ale späť k tomu výtvarnému krúžku, takže proste to bolo niečo ako úžasné pre 12-13 ročného chlapca, alebo koľko som mal vtedy rokov, keď učiteľ za Komančov ti priniesol proste Rolling Stones, Beatles a tieto kapely proste púšťal nám to tam a mohli sme si malovať, kresliť, čo sme chceli. A mne sa to strašne zapáčilo a zotrval som pri tom až dodnes, dá sa povedať. No dodnes už nie, už nejaký čas nemalujem z určitých príčin. Ale teda takmer celý život som pri tom zostal. A jakému štýlu si sa venoval, alebo čo si maloval? Vieš čo,
Ja, keďže mám rád umenie ako také, ako celok, tak som zabrdol do všetkého. Najbližšia mi je expresionistická poloha, pretože pritom nemusíš dodržiavať nejaké prísne princípy a pravidlá, že áno. K Art Brut mám veľmi blízko, to je taký hudobný, výtvarný smer, ktorý myslím spopularizoval a objavil a spopularizoval taký francúzsky umelec menom Jean Dubuffet ešte v 40. rokoch 20. storočia. On opustil akademické prostredie s tým, že ho nemá čo naučiť a čerpal inšpiráciu od malých detí, od ľudí, ktorí trpeli nejakou mentálnou dysfunkciou, alebo sú to rôzni podivíni, mystici a podobne. Takže čerpal vlastne od týchto ľudí a to má inak veľmi blízko k tomu expresionistickému prejavu. Je to také neškolené. Takže to som mal rád, ale keďže ja som celý život pracoval v takých cykloch určitých, tak som zabrdol aj do pop artu, aj do surrealizmu, do symbolizmu, do všetkého v podstate. No. Bavilo ma to striedať tie polohy. Ja si pamätám... Počkaj, ja som bol teraz v piatok, som bol s Pipom a ten mi hovorí, že ja keď vidím tie jeho obrazy, to sú jak dvaja kopulujúci mimozemšťany. A to je, ja viem, ktoré to moje? Sú... Áno. To sú na piesok, čo si robil také... Pipo mi volá, čo hovoril. To sú na piesok, čo si robil také tie veľmi pekne tienované veci, tie prechody farebné. Mal si to obdobie také, že si veľmi také zladené veci, potom máš tie také surové, kde je vyhranené všetko. Áno. Ale viem, dobre si pamätám, že ty si istú dobu experimentoval aj s Photoshopom a tak, a tam si vytváral skice. Nie. Nie? Nie. To si niečo... Nie, to som nikdy nerobil, pretože táto technológia je mne trošičku cudzia, ale ani nie z toho dôvodu, že nejak z etického hľadiska alebo ako. Ale čisto technicky som technický antitalent, takže ja do týchto vecí som sa nikdy nepúšťal. Ja som sa púšťal a nedopadlo to až tak dobre. Ale skúšal si. Áno. Ale celkový ten prístup môj k tejto práci bol taký intuitívny, dá sa povedať. Áno. Takže nemám žiadne formálne vzdelanie, žiadne školy, nič. Akurát, čo som absolvoval tú výtvarnú výchovu, ten výtvarný krúžok s tým úžasným pánom učiteľom. Čo bolo pre teba inšpiráciou, alebo témy, ktoré ťa tak nejako fascinovali, že zakomponovať ich? Život, samozrejme. To je taká možná floskula, ale čo už ako navymýšľaš. Život ako taký a samozrejme nejaké mentálne procesy, ktoré u každého prebiehajú proste viac či menej. Takže to všetko ako je inšpiráciou, dá sa povedať. Ty si bol tak intuitívne naladený. Ty si vlastne sa postavil k tomu plátnu a išiel si zo seba von ten aktuálny pocit? Či mal si nejaký plán a teraz takto pôjdem? To je práve prístup toho konceptuálneho umelca, že má teda nejaký plán, ale u mňa sa to tak striedalo, akože niekedy som vedel presne, akože som si to premyslel, napadlo ma niečo, tak som to mal premyslené a vedel som hneď pri príchode do ateliéru, čo idem robiť. No ale inokedy som prišiel do ateliéru, pred biele plátno som sa postavil a sedel som tam, pofajčieval a počúval hudbu 2 hodiny a nič ma nenapadlo. Tak Čistý tabak si pofajčieval. Čistý tabak, samozrejme. A tak som sa zobral, išiel som do krčmy. A plátno si nechal tam. Naberať inšpiráciu, áno. Mával si nejaké výstavy svoje, alebo vernisáže, alebo tak? Ale áno. V tomto smere akože si nemôžem sťažovať, pretože ja som bol v 90. rokoch. To boli mimochodom mimoriadne krásne časy, mimoriadne krásne obdobie, keď po páde komunizmu sa proste všetko otvorilo, všetko bolo možné. Dokonca... Nedostal si bitku za dlhé vlasy. Dokonca aj to bolo možné, že sa človek ako ja dostal vlastne medzi tých profíkov. Bol som prijatý do Slovenskej výtvarnej únie a poberal som veškeré výhody, ktoré z toho plynuli, napríklad štipendia tvorivé. Bolo možné požiadať o tvorivé štipendium, ktoré som niekoľkokrát dostal.
Vystavoval som aj v zahraničí, aj tu mnoho výstavov kolektívnych, aj samostatných som absolvoval, áno. Ja si pamätám, že si mal také dobré šťastie, že si ťa vymákol nejaký ten investor, alebo jak to nazvať, čo skupoval určité umelecké diela, vtedy sa ti do Nemecka podarilo dostať nejaké predať a takto? Vieš, mal si také šťastíčko? To bol v Bratislave jeden týpek, ktorého by som ani nerad spomínal, pretože tam išlo čisto len skutočne o to, aby sa zarobila nejaká koruna. Proste. Tak ale tí investori na to sú, hej? Akože tak on nebol priamo investorom, bol galerista. Ktorý ako, mal svoju súkromnú galériu a predával mi nejaké veci, on kúpil odo mňa nejaké veci a tak. Ale to nebolo nič nejak výnimočné, ako povedal by som. A prešiel si čím? Robil si kresbu? Robil si olej? Akryl? Áno. Vlastne všetky tieto techniky, myslím, akvarel ma obišiel. Tomu som sa nejak ako nikdy nedostal. Ale teda primárnym médium bol olej a potom v poslednej dobe som prešiel na akryl. Uh-huh. To si ja si pamätám vlastne tvoje výstavy už v Seredi, keď som prvé navštívil. A tam ma strašne fascinovalo, keď si tým pieskom natieral tie plátna a to boli úžasné veci. Embria si pamätám, vtedy to som hovoril, že som chcel od teba kúpiť, ale to si mi povedal, že predané, lebo však tie boli úžasné. To boli také pekné, jak to nazvať, také množenie kópií na plátno v tej dobe. Ten obraz sa volal, že excelentná spoločnosť. A bolo tam, ja neviem, 20 embryí. Áno, a to bol úžasný. A to vlastne celá tá séria z toho obdobia ma veľmi fascinovala. Problém je, že ty poviem, že ty nemáš nikde na internete svoje veci nafotené a skompletované. Ale áno. Máš? Skompletované snáď ani nie, ale ako mám na Facebooku a potom ešte na nejakých stránkach, ktoré si už priznám sa ani nepamätám, len viem. Tak by bolo dobré, aby si ich vyhľadal a dal ich Cibulovi potom. Nech to vieme dať pod rozhovor. Linky. Nech si môžu ľudia pozrieť. Aby chápali, že o čom sa rozprávame. Lebo... Na Facebooku mám toho ale tam Facebookový odkaz. Tak im tam dáme. A dodnes máš ty obrazy asi uskladnené, však ty si ich mal kvanta tých vecí. Či porozdával si to, už pomizlo to v čase? Tak niečo som rozdal, niečo som predal a niečo mám. Máš len doma, či máš to niekde uložené, zaarchivované, či máš ich vystavené doma? Ja som mal to šťastie ešte, to musím povedať, že každý maliar potrebuje nejaký priestor, kde môže pracovať, že áno. No a ja som mal to šťastie, že som ten priestor našiel tu v Seredi v Dome kultúry, až dokedy ma proste podnikateľská sféra, keď to tak môžem povedať, ako nevytlačila. Takže som o ten ateliér prišiel. A to je jeden z tých dôvodov, prečo už ako nemalujem tak intenzívne ako kedysi. Pretože vlastne nemám kde. Takže ale tie obrazy mám uskladnené v Dome kultúry. Ešte stále. A ich chystáš, že by si nejakú výstavičku urobil? Nie. Týmto smerom už vôbec neuvažujem. Ja už len čakám na chvíľu, kedy opäť sa k tomu vrátim. Chcelo by to ateliér. Chcelo by to priestor nejaký, áno. Koľko ich tam máš uskladených tých obrazov? Nevieš? Zhruba to presne neviem, ale ja neviem, 40-50 možno. Ty si maloval na plátno, maloval si aj na ten sololit. Áno. Tým si ma inšpiroval, to som začal potom robiť aj istú dobu. Tak ja som tiež akože to pritom nezotrval toľko. Ja som si sadol k tomu kompu nakoniec a tam som začal tvoriť. A vysvetli mi takú vec, že alebo ani nie mne, ale ľuďom, ktorí sa mladým hlavne venujú umeniu, že sú okamžiky, kedy sa chce človek určite na to vykašľať. Však si prešiel si tými tvorivými etapami aj netvorivými, lebo však život ide hore-dole. Čo bolo tvojim takým hnacím motorom? Že prečo si vždycky povedal, že proste idem do toho, že pokračujem, aj keď si trebárs už si povedal, že z obrazov sa žiť nedá na Slovensku. Sme malá krajina, tu asi si z toho nežil, typujem. Si pracoval popri tom. Samozrejme. Ale
čo je ten taká motivácia? Prečo si to robil? Pre osobné zadozučinenie? Alebo chcel si odovzdať niečo? Kde tam je tá motivácia u teba? Tak zo začiatku to bola čirá radosť, zábava, proste potreba sa nejakým spôsobom vyjadriť. Priznám sa, že na toto sa ťažko odpovedá, pretože, ako vravím, nemal som dopredu pripravený žiadnu nejakú víziu, žiadnu nejakú predstavu. Proste pristúpil som k tomu spontánne a v tom detstve, ako som vravel, som namiesto autíčka chytil do ruky tušku a zistil som, že ma to nesmierne baví. No a zotrval som pri tom až do chvíle, keď ma prijali do tej Slovenskej výtvarnej únie, keď som sa domnieval, že teraz to príde. Nový Picasso sa zrodil. Ale teda ako človek ako hneď sa ukludní a zistí že to tak úplne nie je. Ale akože nejaká ambícia, povedzme, že tam bola na tom začiatku, ale vždy primárnym tým motorom bola tá radosť z tej tvorby samotnej. Proste táto naplňalo seba realizovať sa. Cítil si, že to chceš robiť, máš to robiť. Áno, nebolo tam... Áno. Tam nebola sláva, peniaze, to neboli tie motivácie. Určite nie, no aj keď by to ako... Bolo super, nepohrdol by som tým, to asi nikto, ale ako treba si byť vedomý svojich možností, schopností a tak ďalej. Takže zostaňme pri tej radosti. A nikdy ťa neodradilo to, že si sa nestal svetovo známy, maloval si ďalej, proste to nebola tá špirácia. Samozrejme, že nie. Ja som popri tom mal normálne prácu. Ja mám jedného známeho v Čechách, ktorý hovorí, že umeniu sa má človek venovať ako koníčku po práci. Čo je síce humorne myslené, ale má to svoje rácio, pretože ako platiť obrovské prachy za umenie mi príde trošku také zvrátené až zvrhlé, ako priznám sa. Tak vidíš, dneska za Pokémonov, za kartičky prídu strašné prachy a tie sú vytlačené. Áno. Ono je to o trendoch. Spomínal si, že teda maluješ od detstva v podstate. Áno. Koľko máš rokov? 63. Mladík úplne. Mladíku. Neuvažoval si v detstve, že ísť teda tou umeleckou školou alebo kariérou, takže nie za kuchára, čašníka, či čo si to hovoril, že si mal, ale ísť na nejakú umeleckú školu? Ty vieš čo, vôbec nie, človeče. Vôbec nie. Čudujem sa, že ma to vôbec ako vtedy absolútne ani nenapadlo. A vlastne aj za toho čašníka, prečo som išiel, netuším dodnes. Aj si to niekedy robil, toho čašníka? Robil, ale veľmi krátku chvíľu, pretože potom som v zápäti hneď išiel po vyučení na vojnu. Po vojne už som sa k tomu nevrátil. A jakými všetkými zamestnaniami si prešiel? Lebo ty asi ich nebolo málo. Čo všetko si okúsil v živote? Keď si taký mladík. Vieš čo, všetko to samozrejme boli, dá sa povedať, robotnícke pozície. Áno, robil som závozníka, si pamätám. Potom som pracoval v takom podniku, že drôtovňa Hlohovec. Čo si tam robil? Vyrovnával drôty? Čo to je teraz asi BKR, ne? Tuším, sa to tak volá, áno. To sa robili proste z tenučkých vlákien sa robili také lanka. Áno? Ako zmotané? Áno. A to si robil. A tie mašinky, čo to vyrábali, tak to som obsluhoval. Zmotával si. To som zmotával. Teraz sa v tom závode sa vyrábajú kordy do pneumatik. Tiež zmotávajú. Áno. Takže pokračuje sa v tej istej výrobe, áno? Áno, len sa to inak volá. Áno, ešte sú Sladkovičoviči, kde majú ďalšiu výrobu, tuším. No, čím ešte taký umelec slobodný prešiel? Jakými zamestnaniami? To ma zaujíma. No, proste robil som niekde na stavbe, takisto, čo si pamätám. No ale ako nakoniec som zakotvil u prezidentského povolania. No. Podarilo sa mi robiť kuriča vlastne. A kúriš dodnes?
vidíš ho. Skrátka, robil som Kuriča najdlhšie vo svojom živote. A to bolo spôsobené práve tým úrazom, ktorý som absolvoval. Že teda, ja som 2 roky marodoval, myslím. A po tej rekonvalescencii to bolo stále ešte také ako neisté, že ako to vlastne so mnou bude. Tak som si našiel prácu, ktorá nebola fyzicky až tak náročná. A zostal som pri tom až vlastne až do konca svojej aktívnej činnosti pracovnej. Tak s tým uhlím to asi bavilo, lebo najprv si bol v bani, si išiel, ono to tak môže vyznieť, že ma to bavilo. Si to nakopal a potom si to spálil. Ono to tak môže vyzerať, že ma to bavilo, ale to bola čistá náhoda, vôbec ma to nebavilo. Ale musím povedať, že po určitej dobe, najskôr som pracoval na uhlovej kotolni a po určitej dobe sa začali tie kotolne modernizovať, tak sa prerobili na plynové a to už bolo... A robil si iba v jednej kotolni, či na rôznych miestach si sa stal? Na rôznych miestach som to robil. Nemocnice, sídliska a tak? Nie. Bola, kedy som robil, úplne prvý raz som robil ešte v Lohovci, keď som žil. Uholnej? Nie. To už bola? Nie, tam bola iná kotolňa, respektíve výmenná stanica sa tomu hovorilo, ktorá ale mala na starosti teda vykurovanie Slovakofarmy Hlohovec. Ďalší zaujímavý podnik, že áno? Kde človek mohol nabrať inšpiráciu. Áno, variča nejakého najsť. Takže Slovakofarma Hlohovec bola najskôr a potom, keď som sa z Hlohovca presťahoval do Serede, tak som sa zamestnal u mestského bytového podniku v Seredi vlastne ako kurič. A tam, ako vravím, bola najskôr uhlová kotolňa a potom sa prerobili na plynové. A kde tu je kotolňa taká? Na Mlynárskej ulici. Kde je Mlynárska? Pri Hrádzi. Ako je kolkáreň. Kolkáreň ten vysoký. Koľko rokov si tam robil? Tam asi dlho teda. Tam som robil 12 rokov. A potom som robil 6 rokov tú istú prácu na obchodnej akadémii v Seredi. A potom 4 roky u policajtov v Seredi. Takže kúril som, vážený, u policajtov v Seredi. Tomu hovorím frajeria. To si málo kto môže povedať. Na to som výnimočne hrdý. Bližšie si daj mikrofón, lebo potom ťa fakt, že zle počuť. Lebo ty povieš a ja ti odpovedám a nikto nevie na čo. Ja ho dám hlasnejšie, neboj sa. Áno? Zlepšíš ho? No, dobre, budeš lepší, Bob. Budem. Cibula ťa zlepší. Vylepší. Povedz nám, už si spomenul jednoho z tých Art Brut umelcov. Aké to bolo meno? Jean Dubuffet. Buffet. Správne. To ináč Buffet vojenský, pamätáš si, čo bol Buffet? Tak to by tak na ten Art Brut sedelo, hej? To by... Vieš, čo je Buffet? V armáde. Pamätáš si, čo bol Buffet? Šikana. Tam si odnásal všetky zbytky z jedál, ne? V tých veľkých hrncoch. No tak Buffet bol normálne obchod, kde si kúpil... Nie. V armáde v jedálni bol Buffet, vlastne zbytky jedál, čo vyškrábali do veľkých nádob a odnášali to na jedno miesto, tak to bol Buffet. Tomu sa hovorilo tak Buffet. To som na vojne bol a nepamätám sa. No, bol aj, u vás to volali Buffet, ne? Na vojne, nevolali to? U nás bol, že šikana Buffet, že normálne, že povedal, že ideš a urobíš Buffet a musel si zehnať žrádlo pre Jaj. Tak to som sa naučil niečo nové, to som si nepamätal. My sme hovorili Buffet tomu, čo kde boli tie, smrdelo to tam, hej, zakysnú to všetkým. Jasné. No, tak a ďalší umelci, viem, že ešte si mal expresionistu takého toho Francúza jedného, Nie. Ešte nemám nejakých že konkrétnych umelcov. Ja skôr tie umelecké žánre, tie smery, ako je expresionizmus, ako som spomínal, symbolizmus, surrealizmus, to skôr ako ma inšpirovalo, než nejaký konkrétny ľudia. To asi nemôžem povedať. Toho Dubuffeta som spomenul len v súvislosti s tým Art Brutom proste. Áno, že... Čiže ty si nešiel ku realizmu, ty si skôr tie pocity, také nejaké koncepčné veci, že vytrhnuté z reality a nejak tak zakomponované do toho svojho sveta. Nešiel si, že to je nejaký
chcem sa vyjadriť k nejakej spoločenskej otázke, nie. Ale áno, vždycky to bolo o tej reflexii, ako človek ako vnímal určité veci, áno. To v tom expresionizme, myslím, je akože dosť ako symptomatické, ale nebol to primárny, zase len to nebol primárny ako ten cieľ. Áno. U mňa to bola fakt ako prejav čistej radosti a zábavy a už teda, aby to nebola len tá zábava, tak ako postupom času, keď človek začne vnímať ten svet okolo seba, tak nad tým netreba ani nejak zvlášť extra uvažovať, tak to príde tak samo, tá téma, áno. Proste tak vyjadriš sa k niečomu, čo si zažil, čo si niekde počul a tak ďalej, čo si niekde čítal. Tvoje obrazy, keby si ich tak správne naskladal, tak sú takou tvojou históriou vnímania sveta, by sme to mohli. To by bola krásna výstava, vieš, že od tých prvých, že... Ešte mal si tam aj nejakú takú politickú inšpiráciu v tých obrazoch, že do tohto si tam zabrdol? Alebo to vôbec? To ani nie, myslím. To ani nie. Mňa skôr vlákali tie spoločenské, medziľudské vzťahy. Osobné prežívanie sveta, individuality, tak by sme to... Povedzme, ale akože by tam boli primárne nejaké akože politické, že ambícia preberať nejakú politickú tému alebo problematiku, tak to asi nie. No. Tak skôr ten život v celku, dá sa povedať. Áno. Takže aj politika nakoniec, samozrejme, že sa tam vyskytne. Áno, pamätám si, že som namaloval obraz Zelené hlavy. A to bola taká spomienka na tie časy vojenské, keď zase, ale to vôbec nebolo, že by som je taký jeden maliar expresionistický, mimochodom Eduard Munch, Nor. A to pozná asi každý tu jeho, jak sa to volá? Výkrik. Pozná asi každý. No a vlastne vôbec ma ani nenapadlo, keď som maloval ten obraz, tie zelené hlavy, nejaký Munch ma nenapadol, absolútne. Ale niekde to máš proste zafixované, videl som ten obraz, spomenul som si na tých sympatických lampasákov, no tak som namaloval obraz s názvom Zelené hlavy, kde sú dve postavy, ktoré majú otvorené ústa, podobne ako ten Munchov výkrik. Ale vravím, nemal som to spracované, že to idem teraz robiť. Ty si začal tvoriť a v podstate ten motív postupne vynikal a ty si mu dával význam postupne. Áno. Vlastne z toho vzýšlo, ja som si to fakt vtedy vôbec neuvedomil, nejaká, že by som parafrazoval ten obraz alebo niečo podobné, ale proste ako vyšlo to tak. No. Čiže ty si tak nejak objavoval témy cez malovanie, že? Dá sa povedať. Áno. Že... Pravím, že som k tomu pristupoval predovšetkým prostredníctvom intuície. Áno. A jak vyzerá život umelca na dôchodku? Si na dôchodku už asi? Som na dôchodku, áno. Veku. Vzhľadom k tomu aj, že máš teda problémy s tou chrbticou, to súvisí s tými nohami nejako? Nie. To sa pridružilo vlastne až postupne. Potom. To sa pridružilo potom, takže ja som dlhé roky bol ako invalidný dôchodca a teraz už konečne od októbra minulého roku som starobný dôchodca. Originál. Áno, originál dôchodca. Originál. Aj chodíš na Ficové také tie dôchodcovské? On nedostáva karafiáty. Po karafiáty. To ťa obchádza. Ty si teda okrem toho, že si umelec, si aj veľký zberateľ tej hudby, hlavne toho undergroundu. K tomuto nám povedz veci. Odkedy to zbieraš? Koľko toho máš? Vieš čo, asi vás sklamem, páni, ale nie som zase až taký veľký zberateľ. Ako poslucháč. Poslucháč a milovník vlastne ako hudby. Dá sa povedať, že to ma zasiahlo ako veľmi toto médium, viac možno ako výtvarné umenie. Aj keď hudobník sa... Ani si nikdy neskúšal hrať muziku, robiť niečo? Priznám sa, že nie, človeče. Ale vlastne, ja som bol nadaný, mne vždycky hovoril, že som trúba. Vlastne spomínam si teraz, že keď som bol ešte na prvom stupni základnej školy,
tak rodičia ma zapísali do ľudovej školy umenia na akordeón. Môj otec totižto strašne mal rád dýchovku a mal nejakých priateľov, možno pár, ktorí vedeli hrať na akordeón a po krčmách proste ako vyhrávali a pospevovali. Tak ma šupol jednoducho do ľudovej školy umenia na tento nástroj. Naučil si sa na tom hrať? Chodil som rok, už som aj niečo vedel, ale potom z nejakých záhadných príčin som proste skončil a už som sa vlastne v hudobnej kariére nikdy nevenoval. Môj otec ľúbil gitaru a chcel strašne, že tiež by som mohol teda akože ísť na gitaru. Som seknutý v krku strašne, takže musím sa otáčať celým telom na teba. Aj ma poslal do ľudovej školy, že na tie príjmačky. A tí chlapci teda, že nech niečo zaspievam a tak. Ja som teda dal nejaké 2 slohy z nejakej pesničky a oni, choď preč. Akože to si tak pamätám. Že... No ale aby sme sa vrátili späť k tej tvojej otázke, že teda oveľa väčším milovníkom hudby som, než jej zberateľom. Síce mám nejaké LPčka, aj CDčka. Aj pásky máš dodneska. Strašnú kopu by som povedal, ty máš pásy. Mám známych, no máš ich viac ako Jambel. Jambel mal taký ten plný šuflík velikánsky, si pamätám. No ja mám také šuflíky, ale 4. No, ja viem, raz som tak u teba bol a keď si to otvoril, som kúkal, hovorím, čo si blázen, to moje kazety boli tak, že počúvam, stratila sa. Počúvam, stratila sa. Aj máš ešte na všetky tieto médiá prehrávače? Áno, mám aj kazetový magnetofón, mám CD prehrávač, Gramec už nemám vlastne, nemám, ale teda keď začali CDčka a tie napalovačky a takéto, tak to som proste úplne ako sťahoval muziku, napaloval. Ale ty si sťahoval muziku, ktorú málo kto počúval, by som povedal. Ty si nebol ten taký, že lunetik a tak, hej, ako to asi ťa nezasiahlo. Lunetik, to nás nezasiahlo ani vás, páni. Bohužiaľ, ja som bol New Kids on the Block. Na to zasiahlo. New Kids on the Block ma zasiahol. Nie. Mal som pásku nahratú na rýchlo nahrávanie od suseda. Nie. Mňa až na detstvo, dá sa povedať, okrem tých všeobecne známych kapiel, ako boli Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath a tak ďalej, vlastne neoslovovala žiadna tzv. Mainstreamová hudba, tá väčšinová. Vždy som inklinoval k hudbe, ktorá bola tak na okraji, dá sa povedať. Ja keď som bol párkrát u teba, si mi ukázal, počúvam takú vec, som teraz zohnal, povedal si názov kapely, pustil si mi to, nehovoril mi ani názov, ani tá hudba nič. Ale tá hudba je štýl, ty si taký metalista, áno? Ne? Že metal. Prečo? Ale mne to prišlo ako metal. To, čo si no, metalurgia to svojím spôsobom je, pretože bavíme sa asi pravdepodobne o nejakej industriálnej kapele. Asi tak, no pre nás je to metal, áno, pre nás bobcov. Nie je to metal, je to metalurgia, ale keď už teda, ako mám rád tento žáner, ako industriálna hudba sa tomu hovorí, ktorý vznikol niekedy koncom 70. rokov. No ale takisto ako je to s tým malovaním, s tým výtvarným umením, že teda zabrdám do všeličoho, takisto je to aj s hudbou. Ja v podstate mám rád od popu až po avantgardu vlastne všetko. Áno, nie všetko. Ale čo cítiš tam, kde to máš? Ale teda akože, pretože verím tomu, že existuje aj kvalitný pop. Taký Mark Almond napríklad. Alebo Brian Ferry, alebo David Bowie, aby som povedal nejaké známejšie meno. Ešte aj tie prvé boli, ako myslím si, že to ľudia poznajú, že to sú ešte také. A reggae asi nebolo nikdy tvoj. Vieš čo, ja som robil DJ-a dlhé roky a kde si robil a tam DJ-a? som, k tomu sa dostanem, ale tam som púšťal Boba Marleyho veľmi rád. Ale že by som sa ja primárne venoval reggae, tak to nie je. Áno. Mojím okruhom záujmu, dá sa povedať, čo sa týka hudby, je hudba avantgardná, experimentálna. To je jak v tom umení výtvarnom. Taká zvláštna, podivínska pre mnohých ľudí, ale pre mňa objavná a hrozne inšpiratívna. Takže ty si bol aj DJ.
Dlhé roky. A kde všade? Roky. V Lohovci samozrejme. To viem, ale... V Trnave. Aj tu v Seredi som si párkrát zahral. A aj v Bratislave. A to všetko si nosil tie svoje veci šílené na tie? Alebo... Ne, absolútne nie. Ne. To som mal normálnu komerčnú hudbu. Komerčnú hudbu k tancu, k pivku a tak. Ako, ano. Ale všetko to, prosím? Víno, tanec, klobasa. Víno, tanec, klobasa. Ale všetko to bola zase hudba, ktorá mi prišla ako priateľná, ktorá mi neprišla ako klišé gíč, prvoplánová. Takže bol to vlastne rock, prevažne rocková hudba, takže púšťal som tie známe kapely Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath, Rolling Stones, Beatles. Ja vravím od Beatles až po System of Down alebo Marilina Mansona a podobné proste. Ako všetko, na čo sa dalo tancovať a nepovažoval som za vyloženie stupidné, tak to som s veľkou radosťou púšťal ľuďom. A toho DJ si robil ešte za Totáču alebo až po? Vieš čo, začali sme aj s bratom, ešte myslím za Totáču, ale to boli také skôr, že čo ja viem... Večery v kempingu. Dajme tomu, išli sme v Lohovci ešte niekde do nejakého podniku, kde sme sa dohodli s krčmárom proste, že by sme tu chceli toto, tak sme mu dali, čo ja viem, 50 korún vtedy, alebo čo. A urobili sme tam proste diskotéku pre známych, pre kamošov. Takže to bolo ešte za Komančov, myslím, áno. Ale teda už potom sa to stalo trošku také, ako že na inej báze to fungovalo. Normálne človek hrával za prachy, no. Jasné. Vymenoval si tu kopec zaujímavých zahraničných interpretov. Ako si sa k tomu za Komančov dostal, k tejto hudbe? Alebo hlavne k tej undergroundovej, ktorú si počúval? Jak sa k tomuto dalo dostať za Komančov? Mimo slovenskej, samozrejme, teda na Slovensku toho asi veľa nebolo v tej dobe. Nie. No tým, že ja som robil na tej šachte v Ostrave, v Čechách, tak som sa tam zoznámil s nejakými typkami, ktorí jak si túto hudbu obľubovali a tak som si požičiaval nejaké veci a dostalo sa to týmto spôsobom aj ku mne. Takže asi tak. Cez ľudí, hej? Že cez ľudí, samozrejme, cez ľudí vymienial som Vtedy boli také burzy a tak to fungovalo. Tak. Za Komančov presne boli burzy, kde sme v Ostrave aj s kamošom chodievali na tieto burzy a tam sme kupovali dosky, vymieniali si ich, to tam fungovalo takým spôsobom, že sa aj vymieniali ako platne, áno. Ty si v podstate celý život tak nejak strávil s tým umením a práca bola iba tá nutnosť, ktorá sa tam objavila. Presne tak. Tak by sme to definovali. Presne tak. Je to dobrý život stráviť ho s umením? Si spokojný, že si to tak prežil? Už vieš teraz v 63 už asi vieš tak nejak povedať spätne, že či to stálo za to? Nemenil by som asi. Tak to som sa akorát išiel pýtať, či by si čo vymenil, alebo nie. Už s nadhľadom, keď sa na to pozeráš. Nemenil by som asi. Ja som spokojný, že som mohol robiť, čo mám rád. Ale teda bohatý z toho človek není. Peniazmi, ale duchom áno. To už musíš posúdiť sám. Ty musíš vedieť, či sa cítiš bohatý duchom. To víš, že áno. Nie, tak pozri sa. Umenie je predsa činnosť, ktorá zušľachťuje človeka. Proste. To je známe od antiky, že áno. A k tomu DJingu to ešte tahá teraz, alebo máš nejaké možnosti, chodíš niekam občas aspoň? Vieš čo, možnosti by som mal, ale už nie, pretože jednak tie problémy, čo som spomínal, zdravotné nejak, už by som asi nevydržal celú noc tam ako púšťať hudbu. A navyše proste stalo sa to, že ako som robil ten DJing na začiatku, tak chodili na diskotéky tancovať moji kámoši a baviť sa. No a tí postupne odpadávali. Ja som stále zotravával v tejto činnosti, pretože pravím, čiastočne to bola aj zárobková činnosť. A zrazu vidím, že na parkete alebo okolo mňa sa pohybuje príliš veľa mladých ľudí, s ktorými ja už nemám jak si moc čo ako dočinenia, tak už ma to prestalo aj baviť. Akože hrať tam do tanca a chlastu nejakým ožratým tínedžerom jednoducho. No.
Koncerty absolvuješ? Chodievaš na nejaké? Máš svoje také? Čím ďal menej, ale áno. Áno, vždy, keď je zaujímavá kapela, tak určite ako idem. Aj vycestuješ do zahraničia kvôli kapele? Či jak to? Vieš čo, najďalej, čo som bol v zahraničí na kapelu, je Viedeň. A čo tam, na čo si bol pozrieť? Tam bola americká kapela menom Sleepy Time Gorilla Museum. Ona je mimochodom niečo, čomu sa dá povedať metal. Pretože nebránim sa ani tomu, ja sa nebránim žiadnemu žánru, áno, a v každom žánri existujú, alebo sú proste nejaké kapely, ktoré sú výnimočné, zaujímavé, netradičné, a jednou z nich je práve aj táto americká kapela Sleepy Time Gorilla Museum. Tak to som bol naposledy vo Viedni, ale to už je pár rokov dozadu. A nedávno som bol v Brne, chodím do Čiech, do Čiech väčšinou. V Brne na koncerte zase americkej kapely Xiu Xiu. Mne to nič nehovorí, ale asi to je dobré, keď si na to bol. Sú to veľmi, veľmi podivné pesničky, taký, ja tomu hovorím, že to je dekonštruovaný pop, kde sa veľa experimentuje, používajú sa rôzne hračičky, píšťalky, sample samozrejme, áno, elektronika. A je to veľmi zvláštna, disponuje to veľmi zvláštnou melodikou. Takže kto chcete vedieť približne vkus Marečkov a chcete vedieť, v jakom hudobnom rachote sa pohybuje, tak Xiu Xiu, hej? X-I-U, hej? Také niečo podobné, Einsturz and the Neubauten, to je volačo podobné asi, není? Áno, to sú priekopníci toho industriálneho žánru, ktorý sme spomínali. Oni sú z Nemecka. Áno, to sú Nemci, no. Áno, a to je kapela, ktorá stále existuje. Ešte hrajú oni? Samozrejme. Áno. A myslím, onedlho budú mať koncert v Prahe. Ideš? Vieš čo, ja už som ich mal šťastie vidieť 2-krát. A ja si myslím, že tieto staré kapely v drtivej väčšine už sú za horizontom udalosti. Už to najlepšie obdobie majú za sebou a akože nostalgici, povedzme, a takíto pamätníci možno si prídu na svoje. Áno. Ale mňa zaujímajú... Ty si stále progresívny. Zaujímajú ma proste aj nové veci. Áno, ale... Progresívny dedo. Ináč, aby ste vedeli ľudia, dedovi hovoríme dedo už 30 rokov. Akože, no, pretože som od vás o 20 rokov starší. Áno. Ešte v tej Viedni, kde to bol ten koncert? To bolo v aréne? V aréne, presne tak, áno. Bol som aj v malej aréne, aj vo veľkej tej sále. Oni sú tam dve, myslím. 3. Tretia je vonku, ale. To je 4. Tak o tej tretej... Malá, stredná, veľká a potom je vonku je tá... Teraz to tam je inak celé prerobené. My sme tam boli pred 3 týždňami na Napalm Dead sme tam boli s Pipovcami. Boli ste na tom Napalm Dead? To bol výborný. A ste ma mohli zavolať, na to by som treba zišiel. Pipovi musíš povedať, on má jeho kontakty. No tak to už... Doďu. Nepovedal som. Už je to pase, je to škoda, to ma mrzí, pretože to je kultová kapela, hardkorová, na ktorú... Greencore, alebo tak taký punk. Skrátka je to dobré. Áno, je to... A chodil ste aj na festivaly do Čiech také alternatívne. Áno. A spomeň mena tých festivalov, to bude asi zaujímavé. Taký ten najznámejší alebo najkultovejší, alebo ako by som povedal, je festival, ktorý sa volá Magorovo Vydří. Aha, ani neviem, že také existuje. No, Magor je ten český muzikant? Ne, on nebol muzikant. Aha. Je to, volal sa básnik, áno. Je to Ivan Martin Jirous vlastným menom a prezývkoval Magor. A on bol taký, dá sa povedať, takým hovorcom českého undergroundu. Nejakým jeho... Oni sú spojení Plastic People of the Universe, to je taká tá undergroundová scéna z tej doby? Áno. A on bol veľmi úzko spojený s touto scénou a vlastne hovorilo sa mu, za Komančov sa ten termín nepoužíval, akože bol manažerom tej kapely Plastic People of the Universe. Dobre to mám spojené, tak máte som nejaký taký... Áno, teraz mimochodom nedávno zomrel jeden z kľúčových predstaviteľov toho českého undergroundu, Pavel Zajíček. Pavel Zajíček, ktorý mal kapelu... To nedávno.
5. No, lebo 5. Vladimír 518 o ňom písal, že keď ho vždycky stretol, že to bol človek, s ktorým si sa stretol a okamžite si mal nejaký vnútorný message, že to mal strašnú silu v sebe takého básnika tiež. Akože v podstate. Áno, on bol básnik, výtvarník, ale predovšetkým ako hudobník, ktorý založil kapelu DG307. A to boli súputníci vlastne z Plastic People of the Universe. Teraz ešte aj chodíš po nejakých festivaloch? Áno, no a k tým festivalom vlastne ešte. Áno, to bolo Magorovo Vydří, áno, ktoré Magor robil u seba doma najskôr a Vydří pretože sa to konalo v dedinke, ktorá sa volala Prostřední Vydří. Áno. A ešte to funguje ten festiak? Dostanem sa k tomu, ale to má trošku takú kľúčku, dobre. Že on to poriadal u seba, dá sa povedať, v stodole. Mal vedľa baráku, normálne býval v rodinnom dome niekde na dedinke, na Morave a v stodole proste akože poriadal ten festival. A teraz ma napadlo, sorry, preruším ťa, nebude to vnímané ako reklama na Korčoka? To už bude po voľbách, toto pôjde von. To som nepochopil. Kde máš okuliare? Okay. Okuliare s čiernym rámom silným, takto je to. Korčokovky. Takto je to. Áno. No rozbijem ich, rozšlapem. Dobre, do tejto témy nechodme, lebo to by sme mali dlhú hádku ešte. No a on to robil teda tam v tej stodole a tým, že on vlastne ako nič neupravoval, nič jak si neinovoval, tak to proste jedného dna ako padlo, dá sa povedať, tak povediať, na hlavu mu a skončilo to tam v tom Prostredním Vydří, ale keďže všetci zúčastnení nechceli, aby skončil festival ako taký, tak sa premiestnil kúsok od toho Prostredního Vydří na takú samotu u lesa, u jeho kámoša Miroslava Skalického, kde vlastne ten názov zostal rovnaký, Magorovo Vydří, ale u Skaláka. Áno, on sa volá Miroslav Skalák, takže Magorovo Vydří u Skaláka. To boli proste kámoši, ktorí proste spolu fungovali, takže nebol problém ten festival presťahovať k nemu, vzhľadom na to, že, ako som spomenul, býval na samote u lesa, kde kúpil nejaký mlyn starý. Proste to je veľká budova, obrovská, nejaký pozemok je tam, proste jazerko tam má pri baračiku. No proste úžasné prostredie, úžasné, musím povedať. Takže ten festival sa presťahoval tam, kde boli aj lepšie podmienky po všetkých stránkach, než tam na tom v tom Prostrednom Vydří. Je to každý rok, áno, pravidelné každý rok. Nechystám sa, pretože už som starý a v stane sa mi spať nechce. Ale ten festival je úžasný tým, ale zaujímavý tým, že sa neplatí žiadne vstupné. Je zadara. A motto toho festivalu je, že to ma pobavilo, to ma vždycky pobaví, že setkání je dôležitejší než program. Takže vlastne tam sa tí staré máničky, tí dôchodcovia proste akože stretávajú, ale chodia tam aj mladí všelijakí. Takže sa tam stretnú proste ako raz za rok a poklabosia, popijú, popočúvajú muziku, ktorú majú radi a tak. No. A potom ďalší festival obdobný, by som povedal, usporiadúva generácia, ktorá je mladšia, ale sú to tiež ľudia, ktorí sú spriaznení s touto scénou. A je to v Brne a volá sa ten festival Krákor. Ten som tiež už navštívil niekoľkokrát a v Čechách je proste tých festivalov viacej. Niektorí z nich poznáte aj vy. Ako je Myšmaš napríklad. Áno, to je v Bojkoviciach, myslím. No, a takže Češi majú viacej takýchto zaujímavých festivalov. Ten funguje ešte Myšmaš? Áno. Funguje. A to je tiež veľmi dobrý festival na peknom mieste. Tam sa im podarilo, že už tí chlapi, čo to robili tých 20 rokov, tak našli novú generáciu, že už to nemusia robiť a robia mladí za nich. Že to je stylový strieda generácie. Jo. Takže tých festivalov je mnoho, ale ja som navštevoval tieto. Počúvajte ma, ja som časovo dosť natlačený, takže to tu budeme musieť tak
nejako pekne useknúť. Myslím si, že sme aj dali, čo sme mali. Čak, už ideme hodinu, volačo. No. Takže... Kedy máš byť? Mám tých 20 minút ešte. Dobre. Tak myslím si, že ale že prebrali sme všetko, asi sme to tak pekne a ukončili sme to tak, jak sa má v tom najlepšom. Neviem, čo ste chceli prebrať. Je to... Undergroundový život. Proste chcel som tu mať človeka z Undergroundový život undergroundu. starého hippisáka. Starého hippisáka. Tak to mám rád. Ľúbilo sa ti u nás? V Práčovni. Určite. Práčovni. Super. Keď ťa znova zavoláme, ešte prídeš? Určite. To sa mi ľúbi. Tak ti veľmi pekne ďakujeme za toto. A hovorím, dáme to dneska na pána, že v tom najlepšom, lebo sme sa krásne rozbehli a rovno to tu sekneme. Ešte nám aspoň povedz, na ktoré festiaky chodíš aktuálne. Počas roka. Vieš čo, na festiaky ani nechodím, priznám, ale na koncerty áno. Na tie koncerty. Na Fatfest chodí. Na Fatfest, áno, lebo nemáme doma. Nemáme mu robiť reklamu, takže toto bude vymazané. To nás chval si urobil. Už hovorím, sporadicky navštevujem nejaké koncerty kapiel, ktoré mi prídu ozaj zaujímavé. Ale na tie serecké asi dojdeš aspoň pozrieť, keď tu nemusíš spať, že môžeš ísť sa vyspať domov, tak tam prídeš pozrieť na tie festiaky. Určite. Dobre. Ešte možno nejaký message starého undergroundiaka svetu, žene, kamarátom. To odo mňa prosím nechci. Nie, tak ale aspoň pálte do prdele, jak správny undergroundiak, vieš. Ne, message to je parketa pre tak niekoho pozdrav iného. ľudí, čaute. Všetkých vás zdravím. Tuto. Všetkých vás zdravím. Výborné. Ďakujeme, Dedo. Výborné. Bolo to super. Bolo mi potešením, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, Dedo, že si prišiel. Vám ďakujeme za to, že ste to dopozerali. A neposielajte nám ani korunu, my peniaze nepotrebujeme. Ale pošlite, je tam buy me coffee. Bude tam vidieť tá tvoja ruka na tej kamere. Buy me coffee, môžete nám kúpiť kávičku, hamburger alebo volačov a my si tu zase volačov zlepšíme v tomto, čo tu je. Takže áno. Díky a asi čaute. A díky a bíky. Čaute. Čau. Super, Super. jak sme sa krásne od tej polovice rozbehli, to bolo dobré.